Tento program najprv načíta číslo od používateľa a potom pomocou vlastnej funkcie, ktorú sme si deklarovali, vypočíta tretiu mocninu tohto čísla a nakoniec vypíše výsledok. Začína sa definícia funkcie tretia mocnina, ktorá má návratový typ double a príjma jeden parameter typu double s názvom číslo. Telo funkcie v jedinom riadku vynásobí parameter číslo samo sebou 3 krát, keďže hľadáme tretiu mocninu a vráti výsledok. Začína sa definícia hlavnej funkcie main, ktorá nepríjma žiadne parametre a jej návratový typ je int. Deklaruje sa premenná číslo typu double, ktorá bude slúžiť na uchovávanie čísla zadaného užívateľom. Keďže sme použili double, používame aj desatinné čísla. Program vyzve používateľa, aby zadal číslo, ktorého chce zistiť tretiu mocninu. Funkcia scanf načíta vstup od užívateľa a uloží ho do premennej číslo. %f indikuje, že môžeme očakávať načítanie aj desatinného čísla. Volá sa funkcia tretia mocnina s parametrom číslo a aj výsledok sa uloží do premennej výsledok. Takto sa vykonala matematická operácia, ktorú sme deklarovali pod funkciu tretia mocnina. Vypíše sa výsledok na obrazovku. %f a %f slúžia na výpis zadaného čísla a výsledku s presnosťou na 2/10 miesta. Funkcia main končí s návratovou hodnotou 0, čo signalizuje úspešné ukončenie programu.